Čo to? O ne. O ne. Ďalšie video. Tak fajn. Prečo nie? Samozrejme. Čau, tátom, vítam vás u dnešného videa. Dneska to bude po dlhej dobe. Fakt po dlhej dobe. Z Clash Royale. A môžete vidieť, že akože nebudem sa tu chváliť, pretože to sa nedá, ale je vidieť, že som hral. A dneska si zahrám zo pár fajdíkov. Samozrejme, ešte pred začiatkom videa idem trošku reklamovať svoj klan. Volá sa Červená armáda v preklade. Píše sa to Krasná armáda. Ako môžete vidieť, už sme tu neuveriteľných 12 hráčov. A zatiaľ všetci sú aktívni do tej doby, kým nezačal august. Od augusta proste už sú také tvrdé prázdniny, už proste nezvykli takto veľmi hrávať. Ale sme tu veľmi aktívni. Podľa mňa až perfektne na to, aký sme zatiaľ slabulinky klan, ale ja verím, že sa pridáte a zvládneme to vyhrať všetko. A samozrejme, dúfam, že sa dneska dostaneme v tomto videu aj do mastra jednotky. I keď to sa nestane, lebo ja už to naťahujem na 10 minút a proste chápeš, proste. Heh, 20-30, sa už nikomu nechce. Dobre, nebudem to ďalej obkesávať. Tuto vidíte môj deck. Tuto vidíte, koľko mám kariet. 90 z 94. Tuto máte ešte túto volovinku, nejaké updaty, proste nové emoty tu sú. Tu. To prosím pekne. Tu. Máte moje emoty. Tuto máte prosím pekne. Teda, už nič. Dobre, ja viem, že sa niekedy budem teraz zasekávať, ale videli ste, kedy bolo posledný videa, aj to bolo zvok, takže no. Takže ideme dať betlík. Ideme dať fajtík proste. Dúfam, že ich hneď rozdrvíme. Samozrejme, malo by to byť také kľudné video, vysvetlím vám, prečo nevychádzali videá a všetky takéto veci. A proste by to malo byť pohodička video. Family friendly. Samozrejme, Instagram budete mať dole v popisku videa, takže určite si ho behnite skupnúť. Zvyknem tam občas dávať nejaké tie fotečky. Chápeš, no? To musia byť proste fotečky, nemôžeme byť bez fotičiek. A taktiež by som vám chcel povedať, prečo nevychádzali teraz videá. Bolo to hlavne preto, lebo predsa len leto, hej. A myslel som si, že cez leto, ty kokos, bude kopu voľného času. Bude toľko videí, čas na proste natáčanie videí. Dojde leto a čo nevidím? Žiadne videá? Takže ospravedlňujem sa, že nevychádzali videá, ale nebol na to veľmi čas. Videli ste, že aj vlog bol zozvolený a proste furt som tam, kde bol. Bohužiaľ len na Slovensku, ale to nevadí, to sa zmení. Samozrejme, tiež je to aj preto, lebo povedzme si na rovinu, komu sa chce cez leto natáčať. Ale nie je to hlavne preto, je to aj preto, lebo keď došiel Loko späť domov, tak sme zvykli zvolna robiť nejaké veci, čo tu robíme, sú proste tajné, hej. Môžem to povedať. Tak proste vtedy nebol čas, ale teraz, ak sa začne nový rok, teda nový školský rok, pardon,
veľa hodzín a veľké silné slnko bolo. Tak zase budú vychádzať normálne videá, mali byť dvakrát týždenne výsť. Ako vychádzali, samozrejme už sme vyhrali. A tiež by mali vychádzať nové také... viac, aby vás namotivovali ísť von. Hej. A... to by bolo asi tak všetko, ešte sa budem učiť zase trošku lepšie strihať. A... taktiež očakávajte aj nové videá, trošku lepšie vybavené, možno, dobre. A nechcem nič hovoriť, ale v zime, možno plus mínus, dajme od novembra do januára, nechcem nič spotovať, nechcem nič hovoriť, nechcem nič sľubovať, že to vyjde. Vidím, ako skončilo dejiny Atomova, takže nejdem to tu sľubovať, že to vyjde. Idem iba taký malý spot spraviť, že možno vyjde nový film, ktorý nebude z Minecraftu, ktorý sa nebude týkať Minecraftu, takže keby náhodou vyšiel, tak sa máte fakt na čo tešiť. A jo, ideme na ďalšiu bitku a už ideme tieto nekalé informácie už necháme tak, to už sú ostatné veci. A jo. Ideme sa tak zahrajkať, hej, proste Valkýrka a Mini Peťa, to je proste moje. Sú to takto Goblin Barrel, proste Zahrajka. Do boa. No, nevadí. Jo, dobrý, bum, bum. Nechcel by som povedať, že teraz ešte hneď nečakajte nejaké Minecraft videá, alebo takto, že dojde pondelok, ty kokoza, už hneď budete chcieť, že a kde sú videá, chceme videá? Nie, však si povedal, že budú zase často vychádzať videá. Tak, prosím ťa, kamaráde. Môj počítač je teraz trošku v pekli, lebo ja som taký chytrý, že došla aktualizácia na Windows 10, ne? Dal som ho reštartovať a aktualizovať a bolo tam napísané, že nevypínajte počítač. Vôbec som ho nevypol a vôbec teraz nefunguje a vôbec teraz nerobí automatickú opravu sebe a už cez 4 hodiny má čiernu obrazovku. Vôbec sa to teraz nedeje. Yes, kamo. Odteraz natáčam zase veľmi často Clash Royale, pretože veľmi sa mi to darí, ako pozerám. A samozrejme, čakajte v blízkej dobe aj video slovenský vs. sovietský harbasery, pretože vy ste si to odhlasovali na Instagrame, takže tak. A samozrejme, jednu bitku dáme a ukončíme to videjko. Takže nedostaneme sa do Mastra jednotky, to je tak smutné. A... tiež čakajte aj ďalší diel Spat a Mat. To je... ako som pozeral, to je najúspešnejšia séria a... najslabšo vydávaná séria, ktorá je na tomto kanáli. Najslabšo vydávaná, myslím tým, že... a najúspešnejšia, myslím to tým, že má najväčší úspech zo všetkých sérií, čo som točil zatiaľ, ale má najmenej dielov za mesiac ako ostatné, pretože tieto videá sú fakt špeciálne, keď vyjdú, vidíte, že teraz sú len 2 diely, ešte len, takže je fakt špeciálne, keď tieto videá vyjdú z tejto série, ale majú zase veľký úspech, hej, to musím podotknúť.
pokiaľ viem, jedno už prerazilo aj moje prvé video, takže to som veľmi rád, že konečne niečo prerazilo ten cringe. A samozrejme, keby ste chceli nejaké videá, kde by sme reagovali na nejaké kanály alebo takto, tak by to v kľude napíšte do komentáru, ja sa na to pozriem a v kľude takéto vydám. Môžeme reagovať nie len na youtuberov, môžeme reagovať aj na niekoho z Instagramu alebo na nejakého nepriateľa, ktorý si myslíte, že je môj nepriateľom na YouTube alebo na Instagrame alebo proste v kadejakom živote. Nie je to jedno. Môžeme si to v kľude zaviesť, že budeme takto reagovať. A nepovedzte mi, že ja prehrám počas videa. To sa stáva stále, vieš? Sa natáčam. Nemôžeme furt všetko vyhrať, musíme aj prehrať. Nech vidíte, aká to je prehra. Takže dámy a páni, tak to vyzerá. Ale nie, to ešte nemusí byť prehra. Môžeme to otočiť a vyhrať. Takže na to, môžeme vyhrať. Bude dlhá doričku. Takže tak. Jeso, vyrovnali sme. Fú, toto bude ešte veľce zaujímavé. Podľa mňa, lebo takto som to ešte nikdy neotočil. Hej, buď som vyhral, alebo prehral. Nikdy nebolo predĺženie v poslednej dobe pre mňa, takže Poď, znič to. Bože, nie. Mám veľký zvrat emócií, dobre? Pardon. Alebo chcem sa vás spýtať, zaviedeme si vlastný Reddit? To všetko ostatné dodávajte mi na Instagram, sem na Gmail, proste nápady na videá, ja ich v kľude natočím aj s mojou crew, nemáme s tým problém, budem sa tešiť u ďalšieho videa a zatiaľ čau.